do videa. Upozornenie, toto video môže obsahovať sprosté slová, preto osoby staršie ako 18 rokov by mali toto video sledovať len pod dohľadom staršej osoby. Pani sa ani nepresvedčila, či nejde, auto proste šlape na kole, ako keby sa nič nedialo. Určite neprepol na stretávacie svetlá. Pozor! Ježek. Praje ty pôjde na YouTube. Keď sa ti video páčilo, tak budem rád, keď klikneš na palec hore alebo na odber. Ďakujem za tvoj čas, ktorý si strávil nad zhliadnutím videa.